Dámy a páni, kúrite alebo varíte doma plynom? Tak si vypočujte, čo pre vás páni z Európskej únie vymysleli a na rovinu vám poviem, aby ste si rovno pripravili peňaženky, pretože to nebude lacná záležitosť. Pri ich progresívnom zelenom zákale mozgu prišli s nápadom pokutovať domácnosti, ktoré používajú plyn a tým pádom produkujú CO2. Nie, žiaľ, nerobím si srandu. Za tento luxus si, dámy a páni, priplatíte 45 eur za každú tonu, ktorú za rok vyprodukujete. Pre lepšiu predstavu vám ukážem faktúru rodinného domu. Upozorňujem, že zatepleného, ktorý v minulom roku vyprodukoval 6,2 tony CO2. Takže podľa tohto výmyslu zaplatíte zeleným šialencom k vašej faktúre ešte ďalších 279 eur. A ja sa pýtam, či máte navyše 279 eur, ktoré len tak odovzdáte liberálom do ich ekokasičky. Priatelia, máme len dve možnosti, ako tomu zabrániť. Za prvé prestať váriť a kúriť, čo ja považujem za nepochopiteľné, alebo druhá možnosť, že si v najbližších voľbách zvolíme do Europarlamentu ľudí, ktorí tento liberálny nezmysel ešte vedia zastaviť. Je to na vás, priatelia. Máme to v rukách 8. júna.